Tak přátelé, znovu se vám hlásíme z města tady blízko našeho bydliště Puerto Cruz. Je tady moc pěkně a dneska vám chceme něco říct o jednom tématu, který nám někteří lidé vyčítají a říkají našemu působení biznis. Takže k tomu jsme se chtěli vyjádřit, jak to s tím biznisem a duchovní cestou. Máme tady na biznise našeho psíčka, terapeutického, to terapeutický pes a pracuje jenom za stravu a bydlení. Ano, takže to si zmenšuje dávky, je to vegánský psíček. Ano, tak to je náš terapeutický Simba a je to naše poslanie, to čo robíme pre ľudí, väčšinu času trávime s ľuďmi na našich transformačných pobytoch. Natáčame pre vás videá, online kurzy zadarmo, ale aj za výmenu energie. Ja by som možno z môjho pohľadu povedala niečo o tom, ako to ja vnímam, čo sa týka hojnosti a životnej energie a jej rôznych foriem, tak peniaze ako hojnosť a bohatstvo je iba jedna z foriem životnej energie. Máme životnú energiu, duchovnú, emočnú, mentálnu, ale aj fyzickú. A peniaze sú práve fyzická forma našej životnej energie. A keď nedokážeme prijímať, dávať, oceňovať a mať vyváženú aj túto energiu, tak nemôžeme byť kompletne zdraví a zacelení. Takže to je ten náš pohľad toho, ako my vnímame hojnosť a my vnímame peniaze v našom živote. Je to obeživo a je to obiehajúca životná energia vo fyzickej forme, a pomáha nám v tom, aby sme nemuseli vymieňať tovar, to znamená jabočka za terapie a podobne. Takže my to vnímame veľmi pozitívne, túto energiu. A obidvaja, aj ja, aj Peťo, sme odišli z našich prác, ktoré nás zamestnávali a ktorých sme mali výplatu. Našich biznisu. Ja som školila firmy na emočný mentálny tréning, robila som terapie. A robím to isté teraz, ale na našich pobytoch a s inými klientami, teda s vami. Přátelé, jenom se chci podělit. Neprodáváme pránu, neprodáváme zdraví ani uzdravující energii. Necháváme si kompenzovat náš čas a naši životní energii. A to je k nezaplacení. A naše zkušenosti, naše know-how a to všechno, co my z našich životů máme zažité a co pomáhá stovkám ľuďom, tak my s touto energiou ďalej nakladáme tak, že si dokážeme oceniť a vážiť samého seba, samých seba, našu životnú energiu a povieme vám, že tento proces k tomu, že aj my sami seba sme začali vážiť, je dlhotrvajúci, lebo ja som začala robiť terapie tak, že 5 rokov som robila terapie zadarmo alebo za dobrovoľné príspevky. A nedokázala som si zaplatiť ani nájom, ani benzín, ani auto. A musela som ísť do práce, ktorú som nemala rada, na ktorej som vôbec nemala som čo tam robiť, len preto, aby som si zarobila a myslela som si, že je to OK zarábať za prácu, ktorú nemám rada a nemám robiť. A prestala som tým pádom robiť terapie. No, to bolo veľmi na škodu. Takže my sme si týmto procesom prešli, týmto zadarmo a za dobrovoľné príspevky a už si vieme vážiť sami. Naposledy som pracoval ako kulisák v divadle a o přestávkách v celém parku za mnou jezdili lidi a tam jsme společně cvičili čikung a trávili čas. O přestávkách v mojem biznise, v mojí práci. A potom mi sami lidé říkali, jestli je pro svět potřeba, aby dělal stěhováka a nosil ty kulisy, jestli by to nemohl dělat jenom jiný a já jsem nemohl věnovat tomu, proč tady mám povolání a poslání a co mi jde a proč jsem vlastně tady. Takže teď to děláme. A to, že trávíme čas s lidma ve dne v noci, opravdu, to je náš... V procesoch transformácie, kde se dokážu uvolnit procesy bloky, traumy. To je teď náš biznis. Ktoré si ľudia nosia a niekedy aj pol roka, aj rok, za pár dní, tak to je ta sila. A tí, ktorí to zažili, tak vedia, o čom hovoríme. Takže vieme si to oceniť a vieme vážiť si našu životnú energiu. Napriek tomu ešte jeden taký dodatok, tým, že som robila predtým 10 rokov procesy s ľuďmi a semináre, tak v tom biznise, v ktorom som bola, tak moja hodina mojej konzultácie stála 180 eur. Teraz máme 500 eur Tenerife pobytí
na 5 dní na úžasnú dovolenku celoročnú s procesom napojenia sa na svoj vlastný zdroj a v Československu za 430 až 480 online kurzov. Za 5 dní v plnej pozornosti a plných aktivít a plnej transformácie. Takže ja z môjho pohľadu toto je vážne poslanie. Nie je to biznis. Kebyže chcem robiť biznis, tak by som ostala v tých firmách a šul, aby som dostal 100 000 € na hodinu. Takže to tak za mňa. Přátelé, děláme to prostě dobře, máme výsledky, máme úspěchy, lidi jezdí opakovaně a to mluví za vše a budeme to dělat dál, dokud budou lidé, kteří nám přispějí na to, aby jsme mohli takhle fungovat, tak to budeme dělat. A pokud nebudou, tak budeme dělat nic jiného. Zatím to vypadá, že máme na dlouho dopředu jasnou cestu a kdo nemá problém s tím, že vyděláváme peníze tímhle, tím, že trávíme čas lidma, tak přejďte za náma a zažijte to s náma. Děkujeme. Hojnost je sloboda a je to naša životná energie, takže treba to prijať ten život do všetkým, co tomu patrí. Aj to je brána. A ten duchovní člověk může mít i peníze a může mít i hodně peněz a pořád bude duchovní. Není to na škodu. A peníze jsou svoboda. A vyčíva, priatelia. Tak se s váma loučíme. Ahoj. Mějte se pěkně.